Prorok Hozeáš. Prvá kapitola. Prorok ukazuje zvláštnym spôsobom modlárstvo Izraelovo. Smilná Gomer, Izrael. Slovo Hospodinovo, ktoré sa stalo k Hozeášovi synovi Bériho za dní Uziáša, Jotama, Achaza a Ezechiáša, kráľov Júdových, a za dní Jeroboáma, syna Joása, kráľa Izraelovo. Na počiatku, keď hovoril Hospodin Hozeášom, riekol Hospodin Hozeášovi: Choď, vezmi si ženu, kleslú do smilstva, a deti zo smilstva, lebo nestudate smilní táto zem, nenasledujúc Hospodina. A išiel a vzal si Gomer, dcéru Diblajma, a počnúc porodila mu syna. A Hospodin mu riekol: Nazvi jeho meno Izrael, lebo ešte niečo málo a navštívim krv Izraela na dome Jehúva a učiním prietrž kráľovstvu domu Izraelovho. A stane sa toho dňa, že polámem lučište Izraelovo v údolí Izraela. Ló Ruchama a Ló Ammi. A zase počala a porodila dcéru a riekol mu: Nazvi jej meno Ló Ruchama, lebo sa už viacej nezľutujem nad domom Izraelovým, aby som im niečo odpustil. Ale sa zľutujem nad domom Júdovým a zachránim ich Hospodinom, ich Bohom, a nezachránim ich lučišťom ani mečom, ani vojnou, koňmi alebo jazdcami. A keď odlúčila Ló Ruchámu, počala a porodila syna a riekol: Nazvi jeho meno Lóami, lebo vy nie ste mojím ľudom a ja nebudem vaším Bohom. Avšak bude počet synov Izraelových ako piesku mora, ktorý sa nedá ani zmerať, ani spočítať, a stane sa, že na mieste, kde im bolo povedané: Vy nie ste mojím ľudom, povie sa im: Synovia silného Boha živého. A synovia Júdovi a synovia Izraelovi budú zhromaždení do vedena a ustanovia si jednu hlavu a výjdu hore zo zeme, lebo veľký bude deň Izraela. Druhá kapitola. Výstraha pred modlárstvom. Povedzte mojim bratom a my a svojim sestrám Ruchama: Pravoďte sa so svojou materou, pravoďte, lebo ona nie je mojou ženou, ani ja nie som jej mužom. A nech odstráni svoje smilstvá zo svojej tvári a svoje cudzoložstvá spomedzi svojich prs, aby som ju nevyzliekol do naha a nepostavil ju takú, aká bola v deň, v ktorý sa narodila, a učinil by som ju podobnou púšti a urobil by som ju podobnou vypráhlej zemi a umoril by som ju smedom. A nezľutoval by som sa ani nad jej synmi, pretože sú synmi zo smilstva. Lebo ich mater smilnila, hanebnosť páchala tá, ktorá ich počala, pretože povedala: Pôjdem za svojimi milencami, ktorí mi dávajú môj chlieb a moju vodu, moju vlnu a môj ľan, môj olej a moje nápoje. Boh oznamuje tresty za nevernosť Izraelovu. Preto hľa, opletiem tvoju cestu trním a ohradím ju ohradou, a nenájde svojich chodníkov. A bude honiť svojich milencov, ale ich nedostihne. Bude ich hľadať, ale nenájde. A povie: Pôjdem ja a navrátim sa k svojemu prvému mužovi, lebo vtedy mi bolo lepšie ako teraz. A ona nevie, že som to ja, ktorý som jej dával obilie a vínnu šťavu a olej, a že ja som jej rozmnožil striebro a zlato, ktoré vynakladali na Bála. Preto zase poberiem svoje obilie v jeho čas a svoju vínnu šťavu v jej určenú dobu a vytrhnem svoju vlnu a svoj ľan upotrebované na pokrytie jej nahoty. A tak teraz odkryjem jej mrzkosť pred očami jej milencov a niektorý z nich ju nevytrhne z mojej ruky. A učiním prietrž všetkej jej radosti, jej sviatku, jej novmesiacu
a jej sobote i každej jej výročnej slávnosti. A spustoším jej vinič a jej fík, o ktorých hovorí. To mi je mzda za smilstvo, ktorú mi dali moji milenci. Obrátim ich v horu a požerie ich poľná zver. A navštívim na nej dni všelijakých bálov, ktorým kadila, a ozdobujúc sa svojimi náušnicami a svojimi náhrdelnými šperkami, chodila za svojimi milencami a na mňa zabudla, hovorí Hospodin. Kajúcim sľubuje milosť a lásku ako ženích neveste. Preto hľa, ja ju prehovorím a vyvediem ju na púšť a budem hovoriť k jej srdcu. A dám jej vinice až odtiaľ aj údolí Áchor za dvere nádeje a tam odpovie ako za dní svojej mladosti a ako v deň, v ktorý išla hore z egyptskej zeme. A stane sa toho dňa, hovorí Hospodin, že ma budeš volať Íši a nebudeš ma viacej volať Báli. A odstráni mená Bálov z jej úst, ani sa nebudú viacej spomínať svojím menom. A učiním im zmluvu v ten deň s poľnou zverou i s nebeským vtáctvom i so zemským plazom a polámem lučište, meč i vojnu a odpracem zo zeme a spôsobím to, aby líhali bezpečne. A zasnúbim si ťa na večnosť a zasnúbim si ťa v spravodlivosti a v súde, v milosti a v mnohom zľutovaní. A zasnúbim si ťa vo vernosti a poznáš Hospodina. A stane sa toho dňa, že sa ohlásim, hovorí Hospodin, že sa ohlásim nebesiam a oni sa ohlásia zemi. A zem sa ohlási obiliu, vínnej šťave a oleju a oni sa ohlásia Izraelu. A rozsejem si ju po zemi a zľutujem sa nad Lo Ruchámov a poviem Lo Amimu, ty si môj ľud a on povie môj Boh. Tretia kapitola. Ďalšie podobenstvo cudzoložnou ženou. A Hospodin mi riekol, choď ešte a zamiluj si ženu milovanú od priateľa a cudzoložnú, ako miluje Hospodin synov Izraelových, kým oni sa obracajú tvárou k iným bohom a milujú hroznové hrudy. A tak som si ju kúpil za 15 striebra a za pol druha chomera jačmeňa. A povedal som jej, seď mi za mnoho dní, nesmilni a nebuď nikomu ženou, a takým budem i ja naproti tebe. Lebo za mnoho dní budú sedieť synovia Izraelovi bez kráľa a bez kniežaťa, bez obeti a bez modly, bez efoda a bez domácich bohov. Potom sa navrátia synovia Izraelovi a budú hľadať Hospodina svojho Boha a Dávida svojho kráľa, a strachom pobežia k Hospodinovi a k jeho dobrote v posledných dňoch. Štvrtá kapitola. Pravota Hospodinova s ľudom Izraelovým. Počujte slovo Hospodinovo, synovia Izraelovi, lebo Hospodin má pravotu s obyvateľmi zeme, pretože niet pravdy ani milosrdenstva, ani známosti Božej v zemi. Kliatba, klamstvo, vražda, zlodejstvo a cudzoložstvo sa rozmohli a krv stíha krv. Preto bude smútiť zem a zomdlie každý, kto býva v nej, i s poľnou zverou, i s nebeským vtáctvom, ba i morské ryby pohynú. Ale pritom nech sa len nikto nepravotí a nech nikto nekarhá, lebo tvoj ľud je podobný tým, ktorí sa vadia s kňazom. A preto klesneš toho dňa a klesne i prorok s tebou v noci a zahladím i tvoju mater. Zavrhli známosť Hospodinovu a preto ponesú následky. Môj ľud bude vyhladený preto, že nie to známosti. Pretože si ty zavrhol známosť, zavrhnem i ja teba, aby si mi nekonal kňazskej služby a pretože si zabudol na zákon svojho Boha, zabudnem i ja na tvojich synov.
Čím viacej sa rozmáhali, tým viacej hrešili proti mne. Premením ich slávu v potupu. Obeť za hriech môjho ľudu jedia a pozdvihujú svoju dušu k ich neprávosti. Preto bude ako ľud, tak i kňaz. A navštívim na ňom jeho cesty a vrátim mu na odplatu jeho skutky. A tak budú jesť, ale sa nenasítia. Budú smilniť, ale sa nerozmnožia, pretože opustili Hospodina, odvrátiac od neho pozor. Smilstvo, víno a vínna šťava odníma rozum. Môj ľud sa dopituje svojho dreva a jeho palica mu oznamuje, čo má robiť, lebo duch smilstva uvodí do bludu a smilnia vyťahujúc sa spod správy svojho Boha. Na temenách vrchov obetujú a kadia na brehoch pod dubom, pod topoľom a pod brestom, lebo je dobrá ich tôňa. Preto smilnia vaše céry a vaše nevesty cudzoložia. Nenavštívim neprávosti na vašich cérach, že smilnia, ani na vašich nevestách, že cudzoložia, lebo oni sami odchádzajú v ústranie so smilnicami a obetujú s tými, ktoré sa zasvetili nepleche. Ale ľud, ktorý nerozumie, bude porazený. Izrael ako spurná jalovica. Efraim modlár. Akže ty smilníš Izraelu, nech sa nedopúšťa viny Júda. A nechoďte do Gilgala, ani nechoďte hore do Bet Ávena, ani neprisájte, akože žije Hospodin. Lebo Izrael je spurný ako spurná jalovica. Teraz ich bude pásť Hospodin ako baránka na šírine. Efraim sa pridružil k modlám, nechaj ho. Ich nápoj je spurný, smilnia nestudate, milujú jej štíty, vladári milujú potopu. Vietor ho zoberie, Efraima, do svojich krídel a budú sa hanbiť pre svoje obeti. 5. kapitola. Izrael a Efraim padnú a Júda s nimi pre pýchu a neprávosť. Počujte to, kňazi, a pozorujte ušami dome Izraelov a dome kráľov, čujte nakloniac uši, lebo vám platí súd, pretože ste boli osídlom v Micpe a rozostretou sieťou na tábore. A vybočili z cesty, zabrdli hlboko v zabíjaní, ale ja dám každému z nich jeho zaslúžený trest. Ja znám Efraima a Izrael nie je skrytý predo mnou, lebo teraz smilníš, Efraime, zanečistený je Izrael. Nedopúšťajú toho ich skutky, aby sa navrátili k svojmu Bohu, lebo duch smilstva je medzi nimi a Hospodina neznajú. Ale pýcha Izraelova svedčí do jeho tvári. A Izrael a Efraim klesnú pre svoju neprávosť, klesne s nimi i Júda. Pôjdu hľadať Hospodina svojim stádom drobného dobytka a svojim stádom hoviat, ale nenájdu. Vzdialil sa od nich. Dopúšťajú sa nevernosti proti Hospodinovi, lebo naplodili cudzích synov. Teraz ich požerie nov mesiac, aj s ich podielom zeme. Trúbte na trúbu v Gibeji, na surmitu v Ráme, kričte v Bét Ávene, za tebou, Benjamíne. Efraim bude obrátený v púšť v deň kázne. V pokoleniach Izraelových oznámim istú pravdu. Kniežatá Júdove sú podobné tým, ktorí prenášajú medzu, na ne vylejem svoju prchlivosť ako vodu. Efraim je utisknutý, zlomený súdom, lebo volí chodiť za ľudským prikázaním. A ja som Efraimovi ako moľ a ako hnízdo mu Júdovmu. A keď videl Efraim svoj neduch a Júda svoj hnisavý vred, odišiel Efraim k Asúrovi a poslal ku kráľovi Jarebovi. Ale on vás nebude môcť uzdraviť, ani vás nevyhojí z vášho hnisavého vredu. Lebo ja budem Efraimovi ako ľúty lev a ako lvíča domu Júdovmu. Ja uchvatnúc roztrhám a pôjdem, odnesiem a nebude toho, kto by vytrhol. Pôjdem, navrátim sa na svoje miesto,
dokiaľ neuznajú svojej viny a nebudú hľadať mojej tvári. 6. kapitola. O budúcom pokání Izraelovom. Boh chce milosrdenstvo a nie obeď. Hriechy kňazov. Vo svojej úzkosti ma budú hľadať skoro za rána a povedia: poďte a navráťme sa k Hospodinovi, lebo on roztrhal a uzdraví nás, zbil a obviaže nás. Obživí nás o dva dni, na tretí deň nás postaví na nohy a budeme žiť pred jeho tvárou. A tak poznajme a žeňme sa poznať Hospodina, jeho východ stojí pevne ako svitanie rána a príde nám ako dážď, ako jarný dážď, ktorý zvlažuje zem. Čo ti mám učiniť, Efraime? Čo ti mám učiniť, Júda? Keď je vaša dobrota ako ranný oblak a ako rosa, ktorá ide ta skoro za rána. Preto som otesával svojimi prorokmi a zabíjal som ich slovami svojich úst, a tvoje súdy sú, ako keď vyjde svetlo. Lebo milosrdenstvo chcem a nie obeť, a známosť Božia je nad zápalné obeti. Ale oni prestúpili moju zmluvu ako Adam. Tam sa dopustili nevernosti proti mne. Gileát, mesto činiteľov neprávosti, plné stôp krvi. A ako lotry čakajú na človeka, tak rota kňazov vraždia na ceste do Sychéma, lebo páchajú mrzkosť. V dome Izraelovom vidím hroznú vec. Tam smilní Efraim. Zanečistil sa Izrael. I Júda, aj tebe je určená žatva, keď dovediem späť zajatie svojho ľudu. 7. kapitola. Boh žiali nad Izraelom, ako rozpálená pec. Keď liečím Izraela, zjavuje sa neprávosť Efraimova a všelijaká zlosť Samárie, lebo robia falošne a ide zlodej. Vonku rabuje rota zbojníkov. Ani si nepovedia vo svojom srdci, že pamätám na všetku ich nešľachetnosť. Teraz ich obkľučujú ich skutky. Sú pred mojou tvárou. Svojou nešľachetnosťou obveselujú kráľa a svojimi klamstvami kniežatá. Všetci, koľko ich je, cudzoložia. Podobní sú peci vykúrenej od pekára. Ten, kto roznecuje, prestane roznecovať, iba od zarobenia cesta do jeho skysnutia. Deň nášho kráľa, chorým ho urobili kniežatá rozpálením od vína. Naťahuje svoju ruku s posmievačmi, lebo priblížili svoje srdce k svojim úkladom ako pec. Ich pekár spí celú noc, ráno horí ich srdce ako plápolajúci oheň. Všetci sú rozpálení ako pec a žerú svojich sudcov, všetci ich kráľovia popadali, nie je medzi nimi nikoho, kto by volal ku mne. Efraim a Izrael hľadá pomoc v Egypte a v Asýrii a nie u Hospodina. Efraim sa zmiešal s národmi, Efraim je pod popolným chlebom neobráteným. Cudzinci požierajú jeho silu a on nevie o tom, i šedina ho už poprskala a on nevie ničoho. Pýcha Izraelova svedčí do jeho tvári, ale sa nenavrátili k Hospodinovi, svojmu Bohu, ani ho nehľadajú napriek všetkému tomu. A tak je Efraim ako prostá holubica, bez srdca, ktorá nemá rozumu. Volajú Egypt, idú do Asýrie. Hneď ako odídu, rozostriem na nich svoju sieť, stiahnem ich dolu ako nebeské vtáctvo, budem ich trestať podľa toho, čo sa slýchalo v ich zhromaždení. Oj, beda im, že odišli odo mňa, skaza im, pretože zradne odpadli odo mňa, kým som ich predsa ja vykúpil a oni hovoria proti mne lži. Nekričia ku mne svojim srdcom, ale zavíjajú na svojich ložiach, zhromažďujú sa pre obilie a pre vínnu šťavu, uhli proti mne.
A ja, ktorý som ich trestal na to, aby som posilnil ich ramená, proti mne vymýšľajú zlé. Obracajú sa, ale nie k najvyššiemu, sú ako klamné lučište. Ich kniežatá padnú mečom od zúrenia ich jazyka. To bude na nich posmech v egyptskej zemi. 8. kapitola. Robia poriadky bez Boha. Telia Samárie. Zabudli na zákon Boží. Ohene na mestá. Nože trúbu ku svojim rtom, ako orol na dom hospodinov. Pretože prestúpili moju zmluvu, šeredne hrešili proti môjmu zákonu. Pravda kričia na mňa, môj Bože, známe ťa, hovorí Izrael. Ale Izrael opustil to, čo je dobré, nech ho teda stíha nepriateľ. Oni ustanovujú kráľa, ale to nie je odo mňa. Ustanovujú kniežatá a ja neviem o tom. Zo svojho striebra a zo svojho zlata narobili si modiel, aby boli vyťatí aj s ním. Opustí ťa tvoje telia, Samário. Môj hnev je rozpálený proti ním. Až dokedy nebudú schopní neviny. Lebo z Izraela je aj ono. Remeselník ho spravil a nie je Bohom. Istotne bude na trosky telia Samárie. Pretože siali vietor, budú žať výchricu, nemáš stojatého obilia. To, čo narastie, nevydá múky, a keby aj vydalo, pohltia to cudzinci. Izrael bude pohltený. Už teraz sú medzi národmi ako nádoba, v ktorej niet záľuby. Lebo oni odišli hore do Asýrie k divokému oslovi, ktorý je sám pre seba. Efraím najíma milencov. Ale aj keď si najmú medzi národmi, teraz ich zhromaždím a neočakávajú málo úľavy od bremena u kráľa kniežat. Lebo Efraim narobil množstvo oltárov, aby hrešil. Na to má oltáre, aby hrešil. Napísal som mu veľké veci svojho zákona, považované sú ako voľačo cudzie. Čo do bitných obetí z mojich darov obetujú meso a jedia, Hospodin nemá v nich záľuby. Teraz už sa rozpamätá na ich neprávosť a navštíví ich hriechy. Oni sa navrátia do Egypta. A Izrael zabudol na svojho učiniteľa a nastaval si chrámov a Júda namnožil ohradených miest. Ale pošlem oheň na jeho mestá a požerie jeho paláce. 9. kapitola. Prídu dni navštívenia. Blúdi prorok i ľud. Neraduj sa, Izraelu, na plesot ako národy, lebo smilníš odchádzajúc od svojho Boha. Miluješ mzdu za smilstvo na všetkých humnách obilných, humno i vínny preš ich nebude pásť a vína šťava im zlyhá. Nebudú bývať v zemi hospodinovej, ale Efraim sa navráti do Egypta a v Asýrii budú jesť nečisté. Nebudú liať hospodinovi vína v obeť, ani mu nebudú príjemné ich bitné obete. Budú im ako chlieb smútiacich za mŕtvým. Všetci, ktorí by ho jedli, zanečistia sa, lebo ich chlieb je pre ich duše, nevojde do domu hospodinovho. Čo budete robiť na deň slávnosti a na deň sviatku hospodinovho? Lebo hľa, odídu ta preskazu. Egypt ich zhromaždí, Memphis ich pohrobí, čo do žiadúcnych vecí ich striebra, prhľava ich dostane do majetku, bodliak bude v ich stánoch. Prídu dni navštívenia, prídu dni odplaty, pozná Izrael. Prorok mu je blázon, pometenec, muž ducha, pre množstvo tvojej neprávosti a pre mnohé útočiace nepriateľstvo. Pozorujúcim strážcom bol Efraim u môjho Boha. A teraz prorok, osídlom vtáčnika na všetkých jeho cestách, útočné nepriateľstvo v dome jeho Boha. Hlboko sa porušili, ako zadní gibe, rozpamätá sa na ich neprávosť, navštíví ich hriechy. Ako hrozná na púšti som našiel Izraela, ako prvé ovocie na fíku, v
V jeho prvotine som videl vašich otcov, ale oni prišli k Baalpeorovi a nazarejsky sa oddali tej hanebnosti a stali sa mrzkosťou, ako aj ich láska. Čo do Efraima, ich sláva zaletí ako vták natoľko, že nebude pôrodu ani tehotenstva, ani počatia. Lebo ak vychovajú svojich synov, osirotím ich, takže nebude človeka, lebo aj beda im, keď uhnem od nich. Efraim, ako vidím u Týru, je zasadený na krásnej nive. Ale Efraim má vyviesť svojich synov k vrahovi. Daj im, Hospodine, lež čo dáš. Daj im potratné lono a vyschlé prsia. Všetka ich nešľachetnosť je v Gilgale, lebo tam som ich vzal v nenávisť, pre zlosť ich skutkov, ich zaženiem zo svojho domu. Nebudem ich viacej milovať, všetkých kniežatá sú spúrni odpadlíci. Efraim bude zabitý, ich koreň uschne, nedonesú ovocia, lebo aj keby splodili, pobijem to, čo bude najžiadúcnejšie ich lona. Môj Boh ich zavrhne, lebo ho neposlúchajú a budú tulákmi medzi národmi. 10. kapitola. Modlárstvo a všeobecná porušenosť. Tresty za to. Izrael je bujný vinič, nesie ovocie rovné sebe, ale čím viacej jeho ovocia, tým viacej rozmnožuje svoje oltáre, čím lepšia jeho zem, tým lepšie robili stĺpy modiel. Ich srdce je úlisné, preto teraz už budú pikať. On poláme ich oltáre, skazí ich stĺpy. Lebo teraz povedia, nemáme kráľa, pretože sme sa nebáli Hospodina, a kráľ čože učiní pre nás? Hovoria slová, klnú sa falošne, robia zmluvu a súd kvitne podobný jedu na záhonoch mojich polí. Za telce Bét Ávena boja sa obyvatelia Samárie, ale aj istotne bude smútiť nad ním jeho ľud, jeho pohanskí kňazi, ktorí plesajú nad ním, nad jeho slávou, lebo sa odsťahuje od neho. Aj ono bude dopravené do Asýrie ako dar kráľovi Jarebovi. Efraim si odniesie hanbu a Izrael sa bude hanbiť pre svoju radu. Skazená bude Samária i so svojím kráľom. Bude ako pena na vode. Ľútosť Hospodinova, milostivé zasľúbenie pokánia, no Izrael len hreší. A zahladené budú výšiny Ávena, hriech Izraelov. Trnie a bodľač porastie na ich oltároch a povedia vrchom, prikryte nás a brehom padenite na nás. Od dní Gibé si hrešil Izraelu, tam stáli. Nepostihla ich v Gibeji vojna proti synom neprávosti. No budem ich trestať podľa svojej žiadosti a budú zobrané proti ním národy, keď ich priviažem ku ich dvom neprávostiam. Efraim je vyučená jalovica, rada mláti, tlačiac nohami, ale ja prejdem po jej peknom krku, zapriahnem Efraima. Júda bude orať, Jakob mu bude brániť. Sejte si na spravodlivosť, žnite podľa milosti, zorte si úhor, ale je čas hľadať Hospodina, dokiaľ nepríde a dá, aby vám pršala spravodlivosť. Ale vy ste orali bezbožnosť, žali ste neprávosť a jedli ste ovocie klamstva, lebo si sa nadejal na svoju cestu, na množstvo svojich hrdinov. Ale povstane súrma medzi tvojimi ľudstvami a všetky tvoje pevnosti budú spustošené, ako spustošil Šalman Bét Arbéla v deň boja. Mater i so synmi bola rozrazená. Tak vám učiní Bét El pre zlosť vašej zlosti. Na svitaní bude dokonale zahladený kráľ Izraelov. 11. kapitola. Výčitky neposlušnému Izraelovi. Hrozí mečom. Keď bol Izrael dieťa, miloval som ho a z Egypta som povolal svojho syna.
Ako ich volali, tak išli ta spred ich tvári. Obetovali bálom a kadili rytinám. A ja som učil Efraima chodiť, bral som ich na svoje ramená, ale nepoznali, že som ich uzdravil. Ťahal som ich za laná človeka, za povraz lásky a bol som im ako tí, ktorí pozdvihujú jarmo na ich čelustiach a podával som mu potravu. Nenavráti sa do egyptskej zeme, ale Asúr, ten bude jeho kráľom, pretože odopreli navrátiť sa. A meč sa bude točiť po jeho mestách, zničí jeho závory a požerie ich pre ich rady. A môj ľud visí, aby odpadúval do mňa, a volajú ho k najvyššiemu, no nikto ho nevyvyšuje. Hospodin váha, ľutuje vykonať zaslúžené zlé. Sľubuje z milosti. Ako ťa mám vydať, Efraime? Ako ťa mám ta dať, Izraelu? Ako ťa mám vydať, aby si bol ako Adama? Ako ťa učiniť ako Cebojím? Moje srdce sa obrátilo vo mne, moja sústrasť je vzrušená všetka dovedna. Nevykonám pále svojho hnevu, neskazím zase Efraima, lebo ja som silný Boh a nie človek, svätý v tvojom strede, ani neprídem na mesto. Pôjdu za Hospodinom, bude revať ako lev, lebo on bude revať a strachom sa trasúc prídu synovia od mora, od západu. Strachom sa trasúc ako vtáča prídu z Egypta a ako holubica zo zeme Asúra. A osadím ich v ich domoch, hovorí Hospodin. Efraimci ma obkľučujú klamstvom a lsťou dom Izraelov. Ale Júda ešte vládne so silným Bohom a s najsvetejším verný. 12. kapitola. Výzva chytrému Jakobovi obrátiť sa. Efraim sa pasie na vetre a honí východný vietor. Každého dňa množí lož a skazu a robia zmluvu za súrom, olej sa nesie Egypťanovi. Ale aj s Júdom má Hospodín pravotu a chystá sa navštíviť neprávosť na Jakobovi podľa jeho ciest a odplatí mu podľa jeho skutkov. V živote matky držal svojho brata za petu a vo svojej mužnej sile kniežacky zápasil s Bohom, boril sa s anielom a premohol, plakal a prosil ho pokorne. V Bét-Ele ho našiel a tam hovoril s nami. Ale Hospodin je Boh zástupov, Hospodin je jeho pamiatkou. A preto sa ty obráť k svojmu Bohu, ostríhaj milosrdenstvo a súd a očakávaj ustavične na svojho Boha. Kramár Kanán, v jeho ruke sú falošné vášky, rád utiskuje. A Efraim hovorí, ale som zbohatol, nahľadal som si imania. V niktorej mojej práci mi nenájdu neprávosti toho, čo by bolo hriechom. Ale ja som Hospodin tvoj Boh odčias egyptskej zeme, ešte dám, aby si býval v stánoch, ako za dní slávnosti. A budem hovoriť prorokom, a ja rozmnožím videnie, a prorokmi budem hovoriť v podobenstvách. Ak ich Gileád ničomnou modlou, iba márnosťou sú tí, ktorí v Gilgale obetujú voli, a ich oltáre sú ako hromady kamenia na záhonoch poľa. Jakob bol utiekol na pole Arama a Izrael slúžil za ženu a za ženu strážil stádo. A prostredníctvom proroka vyviedol Hospodin Izraela hore z Egypta a prorokom bol strážený. Efraim popudzoval k prehorkému hnevu a preto uvalí na neho jeho krvavé činy a jeho pán mu vráti jeho potupu. 13. kapitola. Kedysi mocný Efraim zomrel, boskávateľce, bolesti rodiacej ženy prídu na neho. Keď hovorieval Efraim, býval strach.
bol sa povzniesol v Izraelovi, ale sa previnil modlou Bálom a zomrel. A teraz hrešia ďalej a spravili si zliatinu zo svojho striebra podľa svojho umu modli, to všetko bolo dielo remeselníkov. O nich hovoria, tí, ktorí obetujú ľudí, boskávajú telce. Preto budú ako ranný oblak a ako rosa, ktorá ide ta skoro za rána, ako plevy uchvátené výchrom z humna a ako dym z komína. Ale ja som Hospodin tvoj Boh odčias egyptskej zeme a Boha krome mňa si nepoznal, ani nie to spasiteľa mimo mňa. Ja som ťa poznal na púšti v zemi veľkého sucha. Podľa svojej dobrej paše sa nasítili sa a pozdvihlo sa ich srdce, preto zabudli na mňa. A preto im budem ako ľútý lev, budem číhať na ceste ako pardus, stretnem sa s nimi ako osirelý medveď a roztrhám to, v čom je zavreté ich srdce. A požeriem ich tam ako levica, rozkmáše ich poľná zver. To ťa skazí, Izraelu, pretože ideš proti mne, proti svojej moci. Kdeže je tvoj kráľ? Kde? Nech ťa teda zachráni vo všetkých tvojich mestách, alebo tvoji sudcovia, o ktorých si povedal. Daj mi, kráľ i kniežatá. Dal som ti kráľa vo svojom hneve a vzal som vo svojej prchlivosti. Zaviazaná je neprávosť Efraimova, ukrytý jeho hriech. Bolesti rodiacej ženy prídu na neho, je on syn nie múdry, lebo je čas, aby nestál, keď sa má narodiť v prielome detí. Z ruky pekla ich vyplatím, vykúpim ich zo smrti. Ale nie. Kde sú, o smrť, tvoje mori? Kde peklo tvoja nákaza? Ľútosť bude skrytá pred mojimi očami. Lebo keď aj bude rodiť medzi bratmi, príde východný vietor. Vietor Hospodinov bude vystupovať od púšte hore a tak vyschne jeho prameň a vysuší sa jeho žriedlo. On rozchváta poklad, všetky vzácne klenoty. Samária bude pikať, pretože sa protivila svojmu Bohu. Padnú od meča. Ich deti budú rozrazené a ich tehotné ženy budú rozpárané. 14. kapitola. Výzva Izraelovi navrátiť sa k Hospodinovi. Pán uzdraví ich odvrátenie a požehná ich. Navráť, že sa Izraelu, celé k Hospodinovi, svojmu Bohu, lebo si klesol pre svoju neprávosť. Vezmite si zo sebou slová pokánia a navráťte sa k Hospodinovi. Povedzte mu, odpusti všetku neprávosť a vezmi dobré a za pokojné obeti budeme obetovať juncov svoje rty. Asúr nás nezachráni, nepôjdeme na koňoch ani nepovieme viacej dielu svojich rúk. Náš Boh, lebo len v tebe nájde zľutovania sirota. Uzdravím ich odvrátenie, budem ich milovať dobrovoľne, lebo môj hnev sa obráti od neho. Budem Izraelovi ako rosa, bude kvitnúť ako ľalia a zapustí svoje korene ako Libanon. Jeho mládniky sa rozídu a jeho nádhera bude ako nádhera olivy a jeho vôňa bude ako vôňa Libanona. Tí, ktorí sedia v jeho tvôni, sa navrátia. Oživia obilie a sami budú kvitnúť ako vinič, ktorého pamiatka je ako pamiatka vína z Libanona. Efraim povie, čo ja mám ešte s modlami? A ja vyslyším a budem pozorovať na neho. Ja som ako zelená jedľa, zo mňa sa nájde tvoje ovocie. Kto je múdry, nech porozumie týmto veciam. Rozumný, nech ich pozná. Lebo cesty Hospodinové sú priame a spravodliví pôjdu po nich. Ale priestupníci
klesnú na nich.